Dobrý deň, dámy a páni, volám sa Tomáš Podkul. Chcel by som vám predstaviť jednu z najlepších nástrah na lov struhov. Toto je vojna o nízke pokuty. Je to nástraha z ponuky Libry, ktorá spôsobila veľa rozruchu. Má veľmi dobré animačné vlastnosti, či už pri aktívnom vedení, alebo pri typickom love v prúde. Prakticky nástraha vykonáva všetku prácu za nás. Je to imitácia veľkého červa, takej dážďovky. Stačia jemné pohyby nástrahy, jemné pohyby prúdu. Nástraha začína žiť. Je to nástraha, ktorú všeobecne osadzujeme pomerne ľahko. Povedzme od 1 gramu do 5 gramov. Tu mám práve Embryo Twister 7 palcov. Pri najjemnejšom zaťažení táto guma už máva chvostom a naozaj láka šťuky aj iné dravce k útoku. Tak ako Tomáš povedal predtým na príklade nášho červa jednoduchej nástrahy, Embryo Twister je asi ešte jednoduchší na používanie, pretože v skutočnosti stačí, ak ho budeme navíjať rovnomerne a ten chvost urobí prácu za nás. Ja ešte na záver dodám, že túto nástrahu určite vyskúšajte pri love šťuk v máji na veľmi plytkej vode s veľmi ľahkým závažím a veľmi pomalým vedením. Verte mi, že ak túto nástrahu vyskúšate práve v takýchto podmienkach, určite nebudete sklamaní a chytíte veľa krásnych rýb. Vo verzii Predator máme aj Embryona Shada, čo je nástraha pre priaznivcov ultralightu vo verzii povedzme dvojpalcovej na veľmi jemné chytanie. Imitácia poteru. Pozrite sa, ako to funguje. Je to veľmi podobné čerstvo vyliahnutej malej rybke. Túto nástrahu osadzujeme s veľmi malým závažím, povedzme 1 alebo 2 gramov. Vedie sa rovnomerným pohybom alebo v páde v období povedzme mája a júna, keď je na vode veľa poteru, veľmi láka ryby všetkých druhov, ako dravé ryby, tak aj biele ryby. Na osadenie môžeme tiež použiť čeburašku alebo jigové hlavičky. Ak lovíme povedzme v nejakej vegetácii, môžeme použiť malé offsetové háčiky. Mali sme tu pomerne málo návnady. Ja opäť prichádzam s takýmto poriadnym kúskom v podobe 8-palcového Kraken Shada, teda ďalšou nástrahou zo série Predator určenou na lov veľkých šťúk. Táto nástraha sa trochu líši od Embryona Twistera predovšetkým iným zakončením chvosta a pracuje už úplne inak. Je to nástraha, ktorá sa veľmi dobre osvedčila počas testovacej fázy. Veľmi dobre pracuje pri rovnomernom tempe. Rovnako dobre reaguje na jemné zrýchlenie, začína už pri nízkej záťaži, ale nie je problém použiť aj záťaž 12-15 gramov. Vtedy už má síce inú akciu, ale je rovnako účinná. Hlavnú prácu odvádza práve ten chvostík, ktorý úprimne povedané veľmi silno cítim na prúte. Neuveriteľne zamätá, táto nástraha vznikla predovšetkým aj vďaka vám, pretože často počúvame, že už úspešne chytáte pstruhy, ostrieže, jalce na nástrahy Libre. Chceli by ste chytať aj iné ryby? A práve vďaka vám sme sa motivovali k tomu, aby sme vytvorili nástrahy naozaj už pre všetky dravce. Chcel by som vám predstaviť ďalšiu nástrahu. Je to ďalšia imitácia červeného červa so špeciálnym profilom ohnutia, ktorý spôsobuje, že nástraha sa pri splavovaní prakticky sama uvádza do pohybu. Je veľmi mäkká a veľmi poddajná. Tu môže byť animácia špičkou prúta naozaj veľmi jemná. Táto nástraha sa skvele osvedčila pri love pasívnych neberúcich rýb. Táto nástraha je dostupná v 2 veľkostiach. Ja mám práve na ruke veľkosť 95. Dostupná je aj vo verzii do 65 mm. Nástrahu tiež osadzujeme pomerne ľahko, pretože už od pol gramu je to postačujúce povedzme až do hranice 5 gramov, aby ste ju mohli viesť vo všetkých vrstvách vody. Môžeme na ňu použiť ako offsetový háčik, tak aj klasický jigový háčik. Tu tiež poradím, že veľmi dobrým spôsobom nastraženia tejto nástrahy je jemné ohnutie a navlečenie ju trochu vyššie na kolienkový háčik. Vtedy dosiahneme ešte väčšie ohnutie a pri každom pohybe sa nástraha ešte viac zroluje. Navyše vám prezradím ešte jeden trik, keďže sme sa tu dnes zišli, že tieto nástrahy sú tiež mimoriadne jednoduché na úpravu prirodzeným spôsobom. Vezmeme si nožnice a tieto nástrahy si môžeme vždy pohodlne skrátiť, prispôsobiť ich rybám, ktoré máme v revíri a potom môžeme napríklad efektívnejšie prechytávať konkrétne miesto.
Tento postup je známy dokonca aj z najdôležitejších pretekov, ako je Grand Prix Poľska. Prispôsobujeme dĺžku nástrahy loveným rybám, pretože niekedy práve na pretekoch chytáme raz väčšie, raz menšie ryby a napríklad takého flexvarma vieme veľmi rýchlo prispôsobiť aktuálnym podmienkam. A teraz sa objavím ja spoza chrbta s poslednou nástrahou tejto prezentácie a bude to posledná nástraha, ale zároveň prvá, ktorú tu vôbec nebudeme nahadzovať. Vďaka nástrahám značky Libra Lures teraz môžeme chytať akoukoľvek metódou. Metóda Vertical Pelagic a s ňou takéto nástrahy, ako tu držím v ruke Gobio 7,3 palca a pozrite sa, ako sa táto nástraha správa vo vode. Doslova ju len dám do vody. A v skutočnosti už len to, že sa tu voda vlní, spôsobuje chvenie všetkých tých plutvičiek, ktoré sú na tejto nástrahe umiestnené a to nám umožňuje efektívne chytať zubáče, šťuky, sumce. Tieto vibrácie sú naozaj dobre vnímané dravcami. V momente, keď na svojom echolote uvidíte nejakého dravca, určite neprejde okolo tejto nástrahy bez povšimnutia. A počúvajte, tieto detaily, ktoré sú tu verne zobrazené podľa hlaváča, naozaj fungujú, čo mimochodom môžete vidieť aj na fotografiách na našom profile Libra Lures na Facebooku, na Instagrame, tiež na TikToku, ale aj na našom YouTube kanáli, kde tento rok pribudne viac materiálov priamo od vody, kde naozaj uvidíte účinnosť týchto nástrah. Ale to už môžete urobiť tak, že navštívite našu stránku www.libralures.com, kde je dostupný náš aktuálny katalóg na rok 2025. Nájdete tam fotografie Mateuša a Michala, ktorí už na tieto nástrahy lovili a testovali ich a práve na ne chytili krásne zubáče či šťuky. A to by bolo všetko. Ďakujeme za dnešok a dovidenia. Dovidenia.